Čaute lidi, tady dneska vás vítám u nového videa. Ano, troška jsem se vylevila. Keď jsem chtěl šanout. Ale jdeme si zahrát toho. Nie. Takže uvidíme, koľko nových brainrotov nazbíram. Vyskúšam ich teraz nakoniec, takže dúfam, že ma nechti. Jeden tam borec. Dobre, keywork. Niečo stadia. Takže mám asi príliš malý sprint. Ja si idem kúpiť Lucky Block. By som si povedala, že ten Lucky Block, keď ho už mám. Jo. Spravíte? Takže ideme. Začneme zás. Teď by som mala byť rýchlejšia na všetkého. Mohol by ma presne rúkať do úst. Áno, je to pravda, že som rýchlejšia. Keyboard. Je to speciálne, ale Keyboardka som zatiaľ nič také nedostal. Event. Prišiel eventík. Nevšimajte, aký mám tu na začiatku brainrotov niektorých. Mám tu nejaké miesto ešte. Nie. Dobre, takže tu miesto bohužiaľ nemáme. Skúšame ďalšie. Dobre, spadla som, to nevadí. Dobre, lezie. Napríklad, koľko by ste chceli, aby som ulovila na budúce dlhé video, keď toto skončí, aby si niekoľko, keď to bude 100 zhliadnutí alebo 5000 zhliadnutí, tak urobím druhú časť. Už to poviem. Robím druhú časť. Ale bolo 100 lajkov, tak by som bola ešte radšej. Ešte to není. Dobre, už to tu je. Tak si to ideme vylevelovať. Takže napíšte do komentárov, ktorý brainrot máte najradšej. Aspoň skúste. Takže ktorý brainrot sa vám najviac páči v mojej baseke. Ale myslím v tejto tu časti. Nech si prečítajte všetko. Tak, už by sme mohli stihnúť. Tak a ideme na to. Rýchlo. Kde by som chcela teraz sa zase dostať k tomu keyboardkovi, lebo tu cukríkový Enders. Dostal aj cukríkového toho, toto si ideme, tento mi asi bude na nič. Aj toho chcem predať.
Mikrokabely, no to je super. Tím môžeme ísť ďalej, dúfam, že nepadne drak. Čo mi padne? Nepadne niečo dobré. Ale napíšte do komentárov, aké dlhé video by ste chceli. Ja mám toto v pláne točiť asi, neviem, 15 minút? Možno, že to nedodržím a budem to tam... Ja už nechcem toho. Dobre, toho nechcem. Ale akože hodil by sa mi. No. Takže som si nechcete vypol mikrofón, prepáčte mi to. Takže mi troška zvoní. Dobre, ideme zase k kyborgovi. Škoda, to nevadí. Ideme, go. Miau, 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 miau. Čo robím? To chcem. Okay. Miau, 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 miau. Tuc. Nie, tento je takže nie zaujímavý. Musím dať ďalšieho. Koho stojí? Ďalšie miesto. Chcete livestream alebo nie? Že si chceli nejaký livestream, možno bude livestream, ale uvidím. Neviem, či dám livestream, alebo či sa mi bude chcieť livestream. Neviem, čo mi dá za minúta, ale každý minút sa hodí. Áno, tohoto by som najradšej mala plnú aj celú bejsku. No, ono je to dobré, keď si tak vezmeš. Miau. Pá. Ja troška vylepším bejsku. Nie. To teď ani nemám. Neviem, koľko teraz to bude mať poschodové. On to divné miesto tu mal, no však to je dosť slabé. Na ďalšie budem platiť oveľa viac. To je dosť drahé. Ľudia, aj vy si to myslíte? To teda ukáž.
Ideme od vás všetkých vybierať prachy. Tu mám vôbec takého. Tu mi zarábajú viacerí. Ale som dostala nejaké miastočka, ale to bude už poriadne drahé. Strašne dosť poriadne. Viac jak poriadne. Takže neviem, čo to je.